Ja vás takisto všetkých vítam na tom dnešnom stretnutí, dnes tu na Stropkove. Dnes sme si prešli mnoho vecí tu na Stropkove. 9. novembra budú voľby, volí sa predseda, volia sa poslanci za okres Stropkov 2, celkové máme 62 poslancov, na každých 12 až 15 tisíc zo zákona je jeden poslanec, takže tu na Stropkove v okrese 2. Potrebujem aj poslancov a ja chcem povedať, že to všetko, čo zatiaľ sa tu urobilo pre Stropkov, som v prvom rade robil s Peťom Obrimčákom. Už 8 rok spolu valčíme v tej regionálnej samospráve. Ja mám tu česť tretíkrát sa snažiť vašu priazeň. Ako spomínal pán predseda, začínali sme, on bol predo mnou jedno funkčné obdobie, ale od roku 2005. Táto práca vo vyššom územnom celku vôbec nie je jednoduchá. Ja sa chcem poďakovať pánovi predsedovi, že verím, že Stropkovčania a všetci obyvateľe okresu Stropkov sú hrdí na krásnu nemocnicu a takisto na špecializovanú DSS-ku. A práve tam je veľmi dôležitá spolupráca medzi DSS-kou a VUC, odkiaľ idú finančné prostriedky. Neviem, či ste si všimli, dokončili sme Primeskú rekreačnú zónu a to je podobný prípad, kde sme získali finančné prostriedky, ako to bolo na tých 50% výstavby námestia. V osobe Petra Chudíka a v osobe Petra Obrimčáka mám veľkých učiteľov. Sú to dva piliere, ktorý je jedným z tým najpodstatnejších na krajskej úrovni a tým je Peter Chudík. S tým, že iste všetci viete o jeho práci, viete o jeho zodpovednosti, ale na okraji všetkého už pán Šupan uviedol, že sme najlepší ekonomicky hospodariacím krajom. To znamená, na stránke a na internete je to veriteľné. Inštitút nezávislých ekonómov, sú to všetko možné, len nie prejazdníci Smeru, vyhodnotili z všetkých dostupných analýz, ktoré majú, že Prešovský samosprávny kraj je fakt najlepšie hospodariacím celkom v rámci celého Slovenska.